Dlhé roky sme svedkami zúfalého stavu nemocníc, dlhých čakacích dôb na vyšetrenia a zákroky či personálnu poddimenzovanosť. Ako plánuje nová vláda riešiť dlhoročné aj akútne problémy nášho zdravotníctva? O tom budem v dnešnom podcaste hovoriť s analytikom INES Martinom Vlachinským. Okrem iného sa pozrieme aj na to, prečo je ešte stále úplne bežné čakať na vyšetrenie od 5. rána na tvrdej stoličke nemocničnej chodby. Moje meno je Ina Sečíková a vítam vás pri počúvaní ekonomického podcastu, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast INES na dnes. Skúsme na úvod v krátkosti zhodnotiť programové vyhlásenie vlády v oblasti zdravotníctva ako celok. Vnímaš ho skôr pozitívne alebo naopak ako skôr nedostatočné? Vnímam ho, povedal by som, neutrálne. Na jednej strane je tam viacero, ja to hovorím, že taktických položiek, ktoré pomenovávajú problémy a navrhujú aspoň nejak veľmi verbálne aj riešenia. Na strane druhej, hlavný problém slovenského zdravotníctva dlhé roky je, v podstate od roku 2004, že je zaseknuté na takej medziceste, že za ministra Zajaca bola nastavená taká vízia zdravotníctva, kde superia na trhu navzájom poisťovne, ponúkajú rôzne poistné produkty a zároveň slúžia ako nákupcovia zdravotnej starostlivosti pre svojich poistencov, to znamená vyjednávajú s poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti, to sú nemocnice, lekári, ambulancie, lieková politika a podobne. Toto ale sa neúplne podarilo zrealizovať a bohužiaľ v tomto programovom vyhlásení nevidím, že by bol jasný posun nejakým smerom, či už k dokončeniu tejto vízie alebo k vypracovaniu nejakej novej. Už zazneli napríklad aj úvahy o jedinej zdravotnej poisťovni. Ako je to s rolou štátu v zdravotníctve a plánmi na nasledujúce 4 roky? V programovom vyhlásení sa hovorí o silnejšej roli štátu, vrátane vlastníckej úlohy. Keď sa ale pozrieme na zdravotníctvo, tak vidím, že zhruba 80% lôžkového fondu v nemocniciach, všetky veľké nemocnice sú štátne, nadpolovičná väčšina poistencov je stále v štátnej poisťovni, donedávna to bolo o dosť viac, akurát im teda utiekli k tým súkromným. Čiže v týchto kľúčových bodoch ten štát má mimoriadne silné slovo. V podstate jediné, kde má minimálne slovo, je ambulantná sféra, ktorá je ale roztrieštená na tisíce a tisíce samostatne pôsobiacich lekárov, kde si neviem predstaviť, akým spôsobom by do tohto systému chcel štát vstupovať. Preto bohužiaľ mi to príde už taký evergreen, ktorý sa dáva voličom, že musíme teda nejak tie finančné záujmy z toho zdravotníctva vytlačiť a podobne a musí tu byť štát silnejší. Ale v podstate ten štát dnes má všetko vo svojich rukách a napriek tomu ten stav je taký, ako vidíme. Spomínal si tie zdravotné poisťovne. Z môjho pohľadu ako bežného občana musím povedať, že nejaké zásadné rozdiely medzi jednotlivými poisťovňami nevidím. Maximálne niečo ako, že v niektorej vám napríklad prispejú na starostlivosť o zuby a podobne. Má na toto vplyv štát? Ono nie je úplne pravda, že nie sú medzi nimi rozdiely. Aj keď tie rozdiely nie sú až tak vidieť z pohľadu klientov. Skutočne, ako ty hovoríš, sú tam nejaké výhody. Tí dajú na zubára, tí preplatia očkovanie encefalitídy. Ako keď si s tým dáš prácu, tak možno to má zmysel, ale väčšina ľudí to ignoruje. Tie rozdiely sú možno na úrovni zazmluvňovania, že tie poisťovne skúšajú rôzne modely, rôzne podmienky, napríklad so všeobecnými lekármi a podobne, tam, kde to majú umožnené. Ale aj tam tie možnosti sú relatívne nízke a motivácie takisto. Nie je to spôsobené tým, že by nejak štát im to vyslovene zakazoval. Je to viac menej spôsobené jednou, ale zásadnou vecou, že nie je nejakým spôsobom jasne zadefinovaný tzv. Nárok pacienta. Poďme k tomu bližšie. Čo to znamená nárok pacienta? To znamená, že my máme nárok na zdravotnú starostlivosť a máme nárok na ňu zadarmo, respektíve pri platení odvodov. Ale už nejaké definície, čo to presne znamená, tá zdravotná starostlivosť, existujú len vo veľmi vlažnej podobe. Oni by mali existovať oveľa konkrétnejšie, že mám nárok na toto, to, v takom, povedzme, časovom horizonte, v takej a takej kvalite, povedzme ešte prípadne nejaká geografická dostupnosť, už závisí, jak sa to nadefinuje, ale malo by to byť nejak nadefinované, aby potom tie poisťovne si vedeli povedať, že toto je ten štandard a my ti ponúkame takýto a takýto nadštandard. Lenže pokiaľ toto zadefinované nie je, tak je veľmi ťažké vytvoriť akýkoľvek marketovateľný produkt pre poisťovne. No a toho sa týka aj tá diskusia okolo zisku. Pokiaľ ty nemáš zadefinované, čo
presne tá poisťovňa musí svojmu poistencovi dávať v rámci verejného zdravotného poistenia, tak v podstate súkromným zdravotným poisťovňam stačí jediná vec. Im stačí, aby boli aspoň tak dobrí ako štátna zdravotná poisťovňa, pokiaľ dosiahnu túto minimálnu laťku, to si splnia a tým pádom si udržia poistencov, tak čokoľvek, čo je najvyššie, im ostáva. Je to teda dnes tak, že takýmto spôsobom môže zdravotná poisťovňa generovať zisk? Ono je to istým spôsobom obmedzené, tam je nejaké zdroje na prevádzku a zdroje na zdravotnú starostlivosť a podobne. Takisto, zase aby sme nemiatli poslucháčov, zisky zdravotných poisťovní sa pohybujú v desiatkách miliónoch eur ročne, pričom celý balík verejného zdravotného poistenia presahuje 5 miliard eur. Čiže my sa bavíme zhruba o 1% všetkých zdrojov, ktoré v zdravotníckom systéme sú. Čiže ten zisk by žiadnym spôsobom neovplyvnil významne množstvo zdrojov v zdravotníctve. Ale v princípe opakujem, pokiaľ dokážu súkromné zdravotné poisťovne zazmluvniť lekárov, zazmluvniť nemocnice, to znamená, že ich klienti majú prístup k týmto poskytovateľom, tak ako ho majú klienti všeobecnej zdravotnej, tak v podstate už je na nich, koľko prostriedkov ďalej investujú, aby sa napríklad odlíšili navzájom medzi sebou a koľko im ostáva v podobe zisku. Tak keď sa vrátime späť k tomu, čo si hovoril na úvod, táto konkurencieschopnosť si rozhodne vyžaduje doladenie. Samozrejme, programové vyhlásenie sa netýka iba poisťovní. Tak sa poďme teraz pozrieť na to, aké pozitíva v ňom identifikuješ. Ako som hovoril, sú tam veci, ktoré by som nazval taktickými. Niektoré, ktoré sa týkajú nákupov liekov, vzdelávania zdravotníckych pracovníkov a podobne. Pre laika sú dosť asi technické a nemá zmysel ich rozoberať do detailu, ale teda vytvárajú minimálne dojem, že sú tam ľudia, ktorí rozumejú niektorým problémom a ktorí s nimi chcú pohnúť. Ja vždy spomínam, keď sa bavíme o tomto zdravotníckom programe, že napríklad kvitujem, že sa tam zjavujú marginalizované skupiny, pretože skutočne najmä teda rómski obyvatelia segregovaní, je veľký problém s ich prístupom k zdravotnej starostlivosti, je to veľmi špecifická skupina a majú veľmi zlé ukazovatele zdravia, ale napríklad toto bolo dlhodobo totálne ignorované na úrovni vlády. Čiže uvidíme, ako to dopadne, ale vyzerá to, že je tam istá nádej, že napríklad táto skupina bude sa na ňu nazerať špeciálne a bude sa riešiť tento problém, pretože to nie je problém len pre nich, to je problém napríklad aj pre poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, pre lekárov, pre nemocnice a podobne. Zároveň ale bohužiaľ nielen ten problém je s tým dokončením tej vízie zdravotníctva. Problém je, že je tam aj viacero výdavkových sľubov, stavba nemocníc, veľmi výrazné zvyšovanie platov najmä zdravotných sestier, na ktoré obávam sa absolútne nebudú v najbližších roku, dvoch, troch peniaze. Jednak doterajšia správa zdravotníckeho sektora a k tomu ešte koronakríza. Bude to skutočne veľmi ťažká úloha. A plynule tak prechádzame k problémom v zdravotníctve. Čo vidíš ako nedostatky programového vyhlásenia? Jeden z tých bodov už sme si trošku tak rozobrali, to je, že nejaké výraznejšie vstupovanie štátu do niektorých činností. Mňa teda prekvapuje, že napriek tomu, že ľudia vidia, ako funguje štátna pošta, vidia, ako fungujú železnice, ako funguje XY ďalších štátnych podnikov, tak čakajú, že v tom zdravotníctve sa stane nejaký zázrak a ja neviem, štátna distribučná spoločnosť na lieky alebo štátne laboratória budú fungovať zrazu nie že efektívne, ale dokonca efektívnejšie ako súkromné, čo je samozrejme nesprávny predpoklad. Ale druhá vec, ktorá ma tam trošku trápi, je, že stále sa tam zjavujú také riešenia, napríklad, že objednávanie pacientov. Akože všetci by sme sa chceli objednávať lekárovi a nečakať čakárne 4 hodiny, to je 21. storočie, ale ten spôsob, akým to chcú spraviť, že nejaký štátny portál, nejaké štátne špeciálne číslo, je strašne nemotorný a bohužiaľ to charakterizuje verejnú správu za posledné roky, že miesto toho, aby sa zobrali riešenia, ktoré už dávno existujú a ktorých je niekoľko a ktoré fungujú na trhu a len sa spravila nejaká brána, nejaké zjednotenie, aby si mohol každý vybrať, ktoré riešenie použije a spárovať to teda s tým celým systémom. Miesto toho sa tu zase ide budovať nejaký 358. portál alebo web stránka, ktorý bude drahý, omeškaný a ktorý proste bude užívateľsky neprivetivý. Pretože dnes napríklad už jeden štátny portál na objednávanie viac menej existuje a je v ňom prihlásené absolútne minimum lekárov. Čiže
niečo sme skúsili, nevyšlo to, tak ideme znova skúsiť to isté a budeme potom zase prekvapení, že to nevyšlo. V čom je tu taký problém? Lebo tu sa naozaj nebavíme o vynaliezaní lieku na rakovinu, ale veľmi jednoduchom systéme. Problém je v tom, že samotná legislatíva neumožňuje vyberať poplatky za objednanie, takže sa to robí takouto okľukou. Čiže treba si nejak ujasniť, môže byť za to poplatok, nemôže byť za to poplatok, ak za to nebude poplatok, aká bude motivácia lekára, aby využíval takýto systém objednávania, aká bude motivácia spravovať takéto systémy objednávania, pretože tam musia byť nejaké motivačné mechanizmy. A potom tieto služby budú vznikať apky, budú vznikať stránky. Nechajme to krásne sa vyvinúť. Veď ja sa objednávam na prezutie pneumatík cez portál a nepotrebujem k tomu žiadne špeciálne štátne telefónne číslo. Ja si myslím, že keď pneuservisy dokážu si spraviť objednávanie online, tak hádam zdravotnícky sektor s 5-6 miliardami eur by to mohol dokázať tiež. Len musí mať na to vytvorené podmienky, aby nemusel chodiť čiliakými okľukami. Je ešte niečo ďalšie, čo by si zaradil medzi tie nevhodné návrhy a mali by sme to spomenúť? Takou typickou oblasťou, ktorá znie ľúbivo, ale podľa mňa ide nesprávnym smerom, je napríklad zrušenie doplatkov na lieky pre isté skupiny, dôchodcov, detí, chronických chorých a podobne. Dnes totiž to už existujú tzv. Ochranné limity na doplatky, ktoré sú relatívne benevolentne nastavené, čiže tieto skupiny ľudí sú do veľkej miery chránené pred doplatkami. A úplné odstránenie doplatkov by mohlo smerovať k tomu, čo podľa mňa je veľmi dôležité, aby sme zo slovenského zdravotníctva odstránili. A to je k väčšiemu plytvaniu a zároveň menšiemu stotožneniu s tým, že môj zdravotný stav, respektíve jeho zhoršenie, zo sebou nesie nejaké náklady. Pretože napriek tomu, že teraz teda čelíme infekčnej chorobe, ale budeme v nasledujúcich dekádach primárne čeliť chronickým chorobám, aj veľmi dôležité, aby v systéme bolo čo najmenej plýtvania a zároveň, aby v systéme boli motivácie ľudí dlhodobo pozerať na svoje zdravie, investovať do svojho zdravia a chápať to, že zhoršené zdravie mi nesie nejaké náklady a že ja by som sa mal správať tak, aby som čo najviac minimalizoval poškodenie svojho zdravia, respektíve čo najviac oddialil nástup nejakých chronických chorôb. A v tomto prípade ako je to trošku taký nemotorný nástroj, ale aj poplatky za lieky, pokiaľ sú na nejakej veľmi rozumnej úrovni, tak zmysel majú, aby napomáhali systému v tomto smere. A celkom na záver, čo by si určil ako kľúčové veci, na ktoré treba myslieť pri celkovom nazeraní na zdravotnícky systém? Dôležité je, aby sme chápali zdravotníctvo ako produktívny sektor, ktorý produkuje nejaké statky, nejaké služby, takisto ako iné sektory v ekonomike. Platia pre neho tie isté pravidlá a ja by som bol radšej, a aj pacienti by podľa mňa boli radšej, nakoniec všetci sme pacienti, keby ten sektor fungoval efektívne ako automobilky alebo IT firmy a nefungoval spôsobom sociálnej poisťovne alebo štátnej pošty. A aby fungoval efektívne, tak v ňom musia byť mechanizmy, ako je napríklad cenový mechanizmus a súťaž na trhu, pretože bez týchto mechanizmov tie kolieska ozubené sa budú zadrhávať do nekonečna. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.